Wesele Wianoce i Pan! Vy ste ale protivec. Dosť. Už viem. Ja im jednoducho ukradnem Vianoce. Hľaďte, medovník. Toto je náš nepriateľ. Nie. Vždy musíme... odolať. Zhodíme tie sane zo strechy. Jasné? Za mnou. V živote som tuším nezažil takýto hlučný sneh. Ak sa mám stať Santom, musím sa najprv zžiť s postavou. Poďme na to. Konečne sa budeš presúvať štýlom. Ho, ho, ho. Autumn decoration, a town down. You can ask Max Allen to play a round. Hey, you. Who is this mean fellow with his skin all green and his teeth all yellow? Max, teraz ťa povýšim. Ty smieš dnes ťahať moje sane. Čo? Max? Áno, Max! Grinch. Max, poznáš pravidlá. Ty máš svoju posteľ a ja spím. Max, to ty si ho naučil tie psie oči? Fajn. You're mean one.